Ľudia, ktorí majú zdravý vzťah s peniazmi, nemajú nevyhnutne viac, ale majú iný vnútorný postoj. Postoj, ktorý hovorí, zvládnem, čo prichádza. Keď niečo odíde, niečo aj príde. Tento postoj nie je o kontrole, ale o dôvere. A práve táto dôvera vám otvára priestor pre úplne iné rozhodnutia. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Kurs života. Som Katarína Runa a som rada, že ste tu. Predstavte si, že niekto rieši napríklad tému hojnosti. Príde za mnou a povie: Katka, ja viem, čo mám robiť. Viem, čo by mi pomohlo, ale jednoducho to nerobím. A ja sa tej osoby opýtam: a ako sa pri tom cítiš? Nastane ticho, dlhé ticho, lebo na túto otázku väčšina ľudí vôbec nie je zvyknutá. Sme zvyknutí riešiť čo a ako, ale nie to, čo prežívame. A pritom práve tam, v tom, čo prežívame, sa skrýva celá odpoveď. Dnes sa teda nebudeme rozprávať o tom, čo robiť s peniazmi. Budeme sa rozprávať o tom, čo sa deje v nás, keď sa o peniazoch len začneme rozprávať. Prečo sa naše telo bojí peňazí? Začnem od tela. Pretože práve tam sa všetko odohráva oveľa skôr, než sa k slovu dostane logický úsudok. Pretože náš vzťah k peniazom nie je vec logiky. Je to predovšetkým telesná a fyzická skúsenosť. A nervový systém, ten váš vnútorný strážca, ho vyhodnocuje nie cez rozum, ale cez pocit bezpečia. Preto nestačí vedieť alebo chcieť. Kým telo nevníma peniaze ako bezpečné, bude sa im brániť tichými a neviditeľnými spôsobmi. Predstavte si, že vám niekto ponúkne väčší projekt alebo niečo, za čo by ste mohli dostať výrazne viac ako zvyčajne, a namiesto radosti príde zvláštne sťahnutie. Pochybnosť, myšlienka: a čo ak to nezvládnem, alebo to asi nie je pre mňa, pritom vám nikto nič neurobil, nikto vás neohrozil a predsa telo zareagovalo, ako by vám hrozilo nebezpečenstvo. Toto je nervový systém, ktorý si pomýlil nekomfort s ohrozením a spustil poplašnú reakciu tam, kde bola príležitosť. A odkiaľ to pochádza? Väčšinou z detstva. Nemusí to byť z nejakej veľkej traumy, ale z každodennej atmosféry, ktorú sme vnímali okolo témy peňazí napríklad doma. Z napätia, ktoré sa objavilo, keď prišli účty. Z vety, to si nemôžeme dovoliť, povedanej s povzdychom. Z ticha, ktoré nastalo, keď sa dospelí začali rozprávať o peniazoch. Aj keď tomu možno teraz neprikladáte takú váhu, tieto momenty ste ako deti vstrebali do tela a nervový systém si ich zapamätal ako základ toho, čo peniaze znamenajú. Nie bezpečie, nie slobodu, ale práve naopak ako napätie a ohrozenie. Čo sa deje, keď žijeme v pocite finančného ohrozenia? Keď je nervový systém dlhodobo v stave ohrozenia, mozog sa prepne do iného režimu. Prestane vidieť možnosti a začne skenovať nebezpečenstvo. A to má priamy dopad na každé rozhodnutie, ktoré robíte. V tomto stave odmietnete príležitosť, lebo sa vám zdá príliš riziková. Nevypýtate si viac, lebo sa bojíte odmietnutia. Alebo miniete peniaze skôr, než ich stihneme vedome spravovať. Lebo telo sa naučilo, že hojnosť je dočasná a treba ju rýchlo vyriešiť. A tu prichádza niečo, čo považujem za veľmi dôležité pomenovať. Energia vždy nasleduje najsilnejší zámer, aj keď si ho neuvedomujete. Ak v hĺbke nosíte presvedčenie, že peňazí nie je dosť, že si ich nezaslúžite alebo že peniaze vždy prinášajú problémy, táto energia je naozaj silnejšia než akákoľvek afirmácia, ktorú si nahlas zopakujete. A práve preto toľko ľudí zažíva frustráciu, keď pracujú s vizualizáciami alebo pozitívnym myslením a nič sa nemení, lebo ich telo im jednoducho neverí. Telo je stále v ohrození. A keď je telo v ohrození, nové presvedčenia nemajú kde zakoreniť. Je to, ako by ste sa snažili sadiť kvety do zmrznutej pôdy. Zámer je dobrý, ale podmienky ešte nie sú pripravené. Preto riešenie nie je viac afirmácií, ale najprv upokojiť nervový systém a dať telu novú skúsenosť. Ako sa naučiť cítiť sa v bezpečí aj v téme peňazí? Prvý krok je zastaviť sa v momente napätia a položiť si otázku: je toto skutočná hrozba alebo len falošný poplach? V tejto otázke sa skrýva obrovská sila a keď sa ju spýtate, aktivujete tú časť mozgu, ktorá dokáže vyhodnocovať situáciu s nadhľadom. A zrazu je priestor na voľbu. Nekomfort nie je signál, že niečo robíte zle, je to signál, že sa pohybujete mimo starého vzorca. A to je presne to, kde zmena začína. Druhý nástroj, ktorý veľmi rada odporúčam, sa volá osobné šťastíčko. Je to technika, pri ktorej si nájdete fyzický predmet alebo obrázok. Niečo, čo vo vás vyvoláva pocit hojnosti a bezpečia. Môže to byť kameň, šperk,
fotografia, čokoľvek, čo s vami rezonuje. Tento predmet sa stane vašim osobným reprezentantom hojnosti. Prečo to funguje? Lebo peniaze sú pre väčšinu z nás abstraktné čísla na obrazovke, niečo neuchopiteľné. Ale keď hojnosti dáte konkrétny tvar, keď poviete, toto je môj symbol hojnosti, zrazu to má hmotný, reálny charakter. Môžete mu ďakovať za všetko, čo vo svojom živote v hojnosti máte. Môžete ho požiadať o väčšiu hojnosť. Môžete sa pri ňom zastaviť a cítiť, že hojnosť je tu, nie niekde v budúcnosti, ale teraz. Telo tak dostane ukotvenie v prítomnom momente, namiesto toho, aby sa stratilo v starých príbehoch o nedostatku. A tretia vec, jazyk, ktorý používate o peniazoch každý deň. Nie v meditácii alebo pri afirmáciách, ale v bežnom živote. V kaviarni s kamoškou, v myšlienkach pri nákupe potravín, v rozhovore s partnerom. Všimnite si, aké slova používate. Minula som, vyhodila som, prišla som o. Tieto slova nie sú neutrálne. Sú to správy, ktoré vysielate sebe aj svetu. A nervový systém ich počúva. Každé vyhodila som mu hovorí, že peniaze sú strata. Každé prišla som mu hovorí, že peniaze odchádzajú a už sa nikdy nevrátia. A to isté platí, keď stojíte pred niečím, čo chcete, ale poviete si, nemôžem si to dovoliť. Slovenčina to vystihuje dokonale. Nemôžem si to dovoliť znamená doslova, že ja sama sebe to nedovolím. Nie, že to nejde, ale že si to nedovolíte mať. Keď poviete, nemôžem si to dovoliť, staviate sa do pozície obete, okolnosti, účet, osud rozhodujú za vás. Ale keď poviete, teraz to nie je moja priorita, preberáte zodpovednosť. Hovoríte, že vy rozhodujete, že máte voľbu. A práve tento pocit voľby je jeden zo základov pocitu bezpečia v téme peňazí. Preto vám dávam na tento týždeň jeden konkrétny experiment. Skúste vedome meniť jazyk. Z míňam na investujem do seba. Z musím zaplatiť na chcem zaplatiť. Z vyhodila som na vybrala som si prečo, aby ste telu dali novú skúsenosť. A ak pri vete toto nie je moja priorita, cítite odpor, ak sa vám vnútri ozve, ale ja by som to chcela, len naozaj nemám, to je cenná informácia, lebo tam práve leží niečo, čo stojí za pozornosť. Otázka nie je, či si to môžem dovoliť, ale ako si to môžem dovoliť. A to je úplne iný rozhovor, ktorý otvára možnosti namiesto toho, aby ich zatváral. Nový vzťah s peniazmi, od prežívania k tvoreniu. Ako vyzerá vzťah s peniazmi, keď je nervový systém skutočne v bezpečí. Chcem sa pri tom zastaviť, lebo vnímam, že väčšina z nás si to nikdy naozaj nepredstavila ako skutočný každodenný pocit. Predstavte si, že peniaze nie sú váš nepriateľ, sú váš kamarát. Niekto, kto je na vašej strane, kto vás chce podporovať, kto tu chce byť pre vás. Len mu to musíte dovoliť. A to dovolenie nezačína na účte. Začína vo vás. Peniaze prestávajú byť hrozbou, prestávajú byť zdrojom napätia pri každom nákupe, hanby, pri každom rozhovore o zárobku, strachu pri každej väčšej platbe. A toto nie je nejaká slepá naivita, ale sloboda. Lebo z miesta bezpečia sa peniaze začínajú vnímať inak. Prestávajú byť meradlom toho, že či som dosť dobrá, dosť schopná, dosť hodná. A začínajú byť tým, čím v skutočnosti sú, indikátorom hodnoty, ktorú prinášam do sveta. Nie jej zdrojom, ale len jej odrazom. Predstavte si teplomer. Teplomer nemeria, či ste dobrý človek, meria teplotu, rovnako peniaze nemeria vašu ľudskú hodnotu. Merajú hodnotu, ktorú v danom momente vytvárate, zdieľate a ponúkate. A keď to pochopíme nielen v hlave, ale aj v tele, prestaneme sa pýtať, koľko si zaslúžim a začneme sa pýtať, akú hodnotu prinášam a ako ju môžem prinášať autentickejšie. Ľudia, ktorí majú zdravý vzťah s peniazmi, nemajú nevyhnutne viac, ale majú iný vnútorný postoj. Postoj, ktorý hovorí, zvládnem, čo prichádza, keď niečo odíde, niečo aj príde. Tento postoj nie je o kontrole, ale o dôvere. A práve táto dôvera vám otvára priestor pre úplne iné rozhodnutia. Prestanete sa brániť peniazom, ktoré prichádzajú, lebo ich nebudete vnímať ako niečo, čo si nezaslúžite. A prestanete sa trestať za peniaze, ktoré odchádzajú, lebo ich začnete vnímať ako prirodzenú výmenu. Niečo dávam, niečo príjmam a tento prúd je bezpečný. Kde je vaša pozornosť, tam prúdi vaša energia. A keď ju presunieme z ohrozenia na hodnotu, svet nám začne odpovedať inak. Čo si odniesť so sebou? Ja mám tému peňazí naozaj rada. A viete, čo ma na nej najviac fascinuje? Že zmena nezačína tam, kde si väčšina ľudí myslí, alebo kde nás učili, že začína. Nezačína na účte. Nezačína ani vtedy, keď konečne zarobíme dosť. Začína oveľa skôr. Vo chvíli, keď sa zastavíme a úprimne sa spýtame, čo sa vo mne vlastne deje, keď príde výpis z účtu.
Čo cítim, keď zaplatím väčšiu sumu? Čo si hovorím, keď peniaze odídu? Len to si všimnúť bez súdenia alebo bez dramatizácie, to je prvý skutočný krok. A potom pomaly, s láskavosťou k sebe, môžeme začať dávať telu novú skúsenosť. Nie cez disciplínu, ktorá nás vyčerpáva a trvá pár týždňov, ale cez malé vedomé momenty, ktoré telu hovoria, tu je bezpečno. Tu môžeš prijímať a tvoriť. Toto je práca, ktorá sa nedá prečítať. Musí sa prežiť. A ja som rada, že sme ju dneska spolu aspoň trochu začali. Ďakujem vám, že ste tu boli so mnou. Ak vám táto epizóda niečo priniesla, pošlite ju niekomu, komu by mohla pomôcť. A my sa uvidíme pri ďalšej epizóde Kurzu života.